No, poďme na to. Myslíš prezidentka? Zuzana Čaputová. $5,5 milióna. Gerlachovský štít. $55,000, tuším. Futbal. Tak myslím, že to bolo v Škótsku. A koľko má rokov? Čo ja viem, koľko môže mať rokov? Strašne veľa. Slovan. Fúha. Asi Malta alebo Cyprus, tak dám Maltu. Najviac? Tak asi Ajax. To je Pele. Taliansko. Na 21-tku by som ti vedel povedať, ale... Môžeš začať 21-tku? Nie. Na rozohriate. Tak Rusko a Litva. Tak mesto... Glasgow. A keby to bol Cambridge? Tak to není Glasgow. Ani Škótsko. Ani Škótsko. Ty si múdry, keď máš papier pred sebou, to áno.